Daj. Ryśka, pozdraw sa. No, już to idzie. Čau. Chceme si zaželať všetko najlepšie. Keď už máš tých 30. No, už si vítaj medzi nami. 30. No. Sobotu sa vidíme ináč mimochodom. A zažurujeme spolu, dobre? Áno, to je. Milý Juraj, prajem ti všetko najlepšie k tým 30. narodeninám. Nepláč. Ahoj, milý Ďuro. Koska. Prajeme ti všetko, všetko najlepšie. Vítaj v klube 30-tníkov, je to úplne super. Za chvíľku budeš mať tiež veľa rokov. No ale nevadí, jeden som chcel. Tak nech sa ti darí, nech to pred tvojimi očami pekne všetko rastie. Nech si vždy plný energie, ako doteraz. A to ti prajeme zo srdca, z našej pracovne, kde sme tiež makali teraz celý týždeň do nočných ranných hodín, aby sme mali čo predávať na gigy. No a sobotu to potom spolu oslávime a nech dieťatko rastie ako z vody a nech je po tebe. No ale šťastie, lásky a rodiny pohody. Ahoj. V prvom rade ti chcem zaprieť k tvojim narodeninám veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech sa ti vo všetkom darí. Konečne si sa zaradil medzi nás 30-tníkov, ale neboj sa, vyzeráš stále veľmi dobre. Asi tak, ako pred 15 rokmi, kedy sme sa spoznali. A aj pri tejto príležitosti mám pre teba nejaké darčeky. A to je toto krásne folklórne CD-čko Zorničky. Potom tu mám slnečné okuliare bez filtra. A toto sa ti asi najviac bude páčiť. Je to skvelá kniha o Číne. Pán Ďurčo, k tomu vášmu krásnemu sviatku vám prajem všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky a božské požehnanie. Dožil sa Jurajko reku takého fajného veku na základe charty práv, nech si živý, nech si zdrav. Voláme to na štúru. Sme tam? Áno. Milý Ďurčo. Milý Ďurčo. Kde je kamera? Kúto. Chcel by som ti, chceli by sme ti, tvojmu svátku pri tomto Lili Fertet zapriať všetko najlepšie k tvojim krásnym narodeninám. Už nás dobiehaš. Tak, ale nedobehneš, jedine, že by sme zomreli. No. No. Je tu krásna príroda. Hej. A užívame si to tu ako dôchodci v Rakúsku. Pošleme pohľadnice. Od kávy. Tak. A veľa zdravíčka. A šťastia. A pršelo. A Božieho požehnania. Po smrti kráľovstva nebeské. Amen. Amen. Jo. Na zdravie. Raz príde deň, keď budeme poctivo plačiť dane a hypo ako život, šukať jednu ženu a kosiť trávnika, budeme mať bielý plod.
teraz príde deň, keď budeme pod sivo. Platiť dane a hypo ako život. Šukať jednu ženu a kosiť trávnika. Budeme mať bielý plot a bude to v kľude.